a krása historických budov si podobne ako v prípade iných návštevníkov okamžite získal aj posádku nautiky. Palermo je jedno z mála miest na svete, ktoré si zachovalo kultúrnu pečať všetkých jeho niekdajších pokoriteľov. Či to boli Rimania alebo Byzantínci, Arabi alebo Normani, Nemci alebo Francúzi. Tí všetci zanechali na tejto pôde svoje nespochybniteľné stopy. Naša posádka však pri postupnom zoznamovaní sa s mestom nesmela zabúdať ani na zásobovacie povinnosti. Vyprázdnené útroby lode sa pred nasledujúcou, nepomerne dlhšou plavbou vehementne hlásili o svoje prirodzené práva. Samotná nautika sa mimochodom veľmi málo starala o krásu okolitého sveta poznačeného stopami množstva dobyvateľov. Vlastne vďaka nim miestna konvergencia rôznych štýlov a tvarov vytvorila základ originálnej pestrosti tunajších umeleckých, architektonických a dekoratívnych diel. Všade prítomná zeleň, v tomto prípade v podobe stromu vzdialene pripomínajúceho svojho dračieho kanárskeho súkmeňovca, veľmi vhodne dotvára a oživuje mestskú architektúru. Pri zbežnom porovnaní ohromujúceho množstva pamätníkov, sôch a búst venovaných významným osobnostiam a dejinným udalostiam s našimi domácimi pomermi sa slovenská historická pamäť musí rozhodne červenať. Nočné Palermo má zvláštnu príchuť ospalosti. Len neutíchajúci ruch prístavu pripomína večné ľudské pechorenie na prahu túžobne očakávaného nového dňa. Na jeho začiatok v sprievode osviežujúceho morského vánku čaká v palermskom prístave aj nedočkavá nautika. Ešte krátke intermezzo pred samotným vyplávaním. Naša posádka priam pohltená nervy utišujúcim pokojom prístavu, ako by sa stále nechcela zmieriť s blížiacim sa odchodom. Našťastie, ako vhodná zámienka jeho dočasného odkladu, sa ukázal kapitánov náhly záchvat rybárskej vášne, ktorý čoskoro priniesol aj svoj konkrétny výsledok.
Posledné zábery na pobrežie, ktoré doteraz priateľsky sprevádzalo nautiku na jej púti, a potom už len s Bohom Sicília. Tam niekde v diaľke už čakajú Baleárske ostrovy, cieľ ďalšej expedičnej etapy. Zdá sa, ako by aj lodivod žiaril spokojnosťou, hoci počasie tomu veľmi nenasvedčuje. Pravdepodobne to bola len predtucha milej návštevy, ktorá nautike onedlho nečakane spestrila inak nudnú plavbu. Ako vidno, tieto milé morské stvorenia okrem neskrývaného úžasu primeli kapitána aj ku kameramanským povinnostiam. Iste práve táto skutočnosť prebudila v miestnych delfínoch skrytý herecký talent, ktorý by im mohol závidieť nejeden adept na hrdinu telenovely. Zapadajúce slnko ohlasujúce blížiaci sa súmrak čoskoro zahnalo dobre naladeného kapitána do podpalubia. Neustále sledovanie radaru a iných navigačných prístrojov je totiž základným predpokladom bezpečnej nočnej plavby. Život na palube to nie je len teplá polievka a oddych na slnkom zaliatej korme lode. Neustála činnosť udržuje posádku v aktivite a predchádza tzv. Ponorkovej chorobe. Pritom všetko je nevyhnutné z času na čas skontrolovať, aj strojovňu či iné časti podpalubia. Kto je imúnny voči morskej chorobe, môže využiť lodný salón aj na takúto činnosť. Ospalé hojdanie nautiky pôsobí lepšie než kinedril. Tu sa totiž hojdá všetko vrátane lodného sporáka. Len aby kapitán nezmeškal slávnostný obed.